Ak aj ty miluješ tieto olivové tyčinky, tak si tento môj recept určite ukladaj, pretože tieto sú ešte lepšie ako z obchodu. A keď pôjdeš podľa tohto videa, nie sú vôbec zložité. No však uvidíš sám. Ako prvé si necháš vzísť kvások, ktorý si spravíš z teplého mlieka, múky, droždia a cukru. Zamiešaš si takúto kašičku a necháš asi 15 minút. My ale nestrácame čas, takže si do misky preosejeme múku, pridáme olivový olej, potom samozrejme vodu, melasu. Ak na to nemáte melasu, tak kľudne už z tohto receptu vynechajte, ale keď ju niekde uvidíte, tak odporúčam kúpiť, pretože to pečivo je potom fakt lepšie. Medzičasom nám už vyšiel kvások, takže si ho pridáme do cesta a začneme miesiť. Kľudne to môžete robiť aj rukami, len nejakou lyžicou, pretože to cesto je fakt hydratované, takže sa s tým dobre pracuje. Keď už sa mi počas miesenia suroviny premiešali, tak pridám aj sol a miesím ešte asi 2 minútky. Po vymiesení si cesto necháme kysnúť. Dokopy bude kysnúť hodinku a pol, ale rozložíme si to na také intervaly. Takže po prvej pol hodinke si ho poprekladáme ešte len čisté cesto. Prekladanie môžete vidieť na videu, prekladáme vždy zo strán do stredu. Potom necháme pol hodinku kysnúť a po tejto pol hodinke už pridáme aj nakrájané olivy. Opäť to cesto poprekladáme a vďaka tomu sa tie olivy tak dostanú viac do cesta. No a už iba s olivami necháme posledné polhodinové kysnutie. Tým ako si dáme cesto na pomočenú dosku, tak ešte odporúčam ho trošku podprekladať, aby sa tie olivy tak dali do cesta. Potom už iba krájame takých hadíkov a ja ich vždy tak zatočím ešte predtým, ako ich dám na plech. Pečeme na 220 stupňov asi 20 minút. Tak čo povieš, podľa mňa to vôbec nie je zložité. A pre viac super receptov ma nezabudni sledovať.